Toto je najväčší hack na tvorbu obsahu, vďaka ktorému budeš mať hotové príspevky na celý mesiac len za pár minút. A nemyslím tým žiadne generické citáty alebo nezmysly. Myslím tým 30 kusov kvalitného, autentického obsahu, ktorý znie presne ako ty. V tomto videu ti ukážem presný systém, ktorý môžeš skopírovať. Je to praktický návod, vďaka ktorému konečne získaš kontrolu nad svojím obsahom a zbavíš sa toho neustáleho večerného stresu, kedy nevieš čo pridať. Takže ideme na to. Ale aby som ti mohla ukázať, ako na to, chcem ti najskôr povedať, prečo som túto skratku vôbec začala hľadať. Keď som začínala, robila som presne to, čo radia všetci ostatní. Každé ráno som si otvorila Instagram a hodiny som študovala profily úspešných žien. Ukladala som si ich príspevky, analyzovala som ich videá a dokonca som si vytvorila excelovskú tabuľku s ich najlepšími príspevkami. Myslela som si, že som našla kľúč. Ale keď som sa potom snažila vytvoriť vlastný príspevok podľa týchto zaručených vzorcov, výsledok bol hrozný. Strávila som celé víkendy prepisovaním jedného jediného textu. A najhoršie na tom bolo, že som začala mať panický strach vôbec niečo zverejniť. V hlave mi neustále bežalo, čo ak to bude vyzerať hlúpo? Čo ak ma budú porovnávať s tými úspešnými a uvidia, že na to jednoducho nemám? A tak som radšej nezverejnila nič. Bola som úplne paralizovaná. Keď som neskôr objavila umelú inteligenciu, bola som extrémne nadšená. Myslela som si, že konečne toto vyrieši všetky moje problémy. Ale hneď po prvých pokusoch prišlo obrovské sklamanie. Napísala som do chatu: vytvor mi príspevok o Instagrame a AI mi vyprodukovala nudný robotický text bez akejkoľvek emócie. A presne túto väčšina ľudí vzdá, ale nie je to ich chyba. Problém je v tom, že takmer nikto ti nepovie to najdôležitejšie tajomstvo. To tajomstvo je, že umelá inteligencia je ako extrémne šikovný, ale neskúsený asistent. Ak mu dáš len jednoduchý príkaz, urobí len jednoduchú priemernú prácu. Ale ak mu dáš detailné, premyslené inštrukcie a ak ho naučíš, kto si, pre koho tvoríš a aký je tvoj hlas, začne pre teba tvoriť autentický obsah, ktorý naozaj funguje. A presne to ti teraz ukážem. Ukážem ti jeden z mojich základných, ale prepracovaných promptov, ktorý používam na tréning umelej inteligencie. Je dlhší, ale práve v tom je celá jeho sila. Dobre, presunuli sme sa do ChatGPT. To, čo sem teraz vložím, je jeden z mojich základných, ale prepracovaných promptov. Nenazývam ho príkaz, ale skôr tréningový manuál pre umelú inteligenciu. Jeho úlohou je naučiť AI, ako pre teba rozmýšľať. Vidíš ten obrovský rozdiel? Nedávam AI len príkaz. Dávam jej kontext o mojom publiku, dávam jej osobnosť, akou má komunikovať a dávam jej presnú štruktúru, čo od nej chcem. Takže pozrime sa na ten výsledok. Toto je presne to, o čom hovorím. Žiadne generické frázy. V kategórii rýchle víťazstva mi to navrhlo napríklad Reel. Ako si nájsť 10 nových nápadov na obsah za 10 minút. Alebo v kategórii aha momenty mi to dalo nápad na karusel. Prečo algoritmus nie je tvoj nepriateľ a ako v skutočnosti funguje. A v kategórii storytelling mám nápad na príbeh. Môj prvý post na Instagrame a prečo som ho skoro nikdy nezverejnila. Výsledkom je 30 strategických nápadov. To je obsah na celý mesiac vytvorený doslova za pár minút. A nemusíš sa zastaviť len pri 30 nápadoch. Môžeš takto postupne získať kľudne 100 alebo aj 200 nápadov za 10 minút. A teraz to najlepšie. Presne tento tréningový prompt, ktorý si práve videla, som pre teba pripravila ako šablónu, ktorú si môžeš jednoducho skopírovať a len si do nej doplniť svoje vlastné informácie. Je úplne jedno, v akej oblasti pôsobíš. Tento prompt bude fungovať aj pre teba. Aby som ti to čo najviac uľahčila, pripravila som túto šablónu na stiahnutie a to úplne zadarmo. Odkaz nájdeš hneď v popise pod týmto videom. Tento jeden prompt ti dokáže vygenerovať desiatky skvelých nápadov, ale nápady sami o sebe ti followerov neprinesú. To, čo ti prinesie výsledky, je systém, ktorý ti ukáže, ako z týchto nápadov vytvoriť virálny obsah, ktorý reálne funguje. Systém, ktorý mne osobne umožnil premeniť jeden z takýchto nápadov na Reel, ktorý mi priniesol 24 000 nových sledovateľov. A presne ten kompletný systém, ktorý ťa naučí, ako premeniť umelú inteligenciu na tvojho osobného tvorcu virálneho obsahu, nájdeš v mojom kurze Úspešná na Instagrame. Takže ak chceš nielen nápady, ale celý návod, ako ich premeniť na skutočný rast, toto je tvoj ďalší krok. Odkaz nájdeš taktiež v popise a s kódom YT100 si odomkneš špeciálnu zľavu ako vďaka za to, že si súčasťou mojej YouTube komunity. Dnes si videla, že na to, aby si mala Instagram plný skvelého obsahu, nepotrebuješ tráviť hodiny scrollovaním a pozeraním do mobilu. Potrebuješ len správny systém. Tvoj prvý krok je jasný. Klikni na odkaz v popise, stiahni si zadarmo túto šablónu na prompt, prispôsob si ju pre seba a potom sa vráť sem a napíš mi do komentára, aký najlepší nápad ti umelá inteligencia vygenerovala. Som neskutočne zvedavá na tvoje výsledky. A ak sa ti toto video páčilo, daj prosím odber môjmu kanálu, aby ti neušlo ďalšie video. Vidíme sa na budúce.